Dobrý deň. Opäť vás vítam pri podcaste 24 podcast televízie JOJ. Opäť sa tu stretávame s témou, ktorej sa intenzívne venujem od februára minulého roka. Zaujímavá to bude vojna na Ukrajine, ale v tomto prípade, v tomto podcaste, to bude troška z iného pohľadu. Moje meno je Rastislav Striško, som redaktor hlavného spravodajstva televízie JOJ a mojimi hostiami je tentokrát dvojica umelcov, hudobníkov, pani Mila Medvedovská, ukrajinská spevačka a skladateľka. Dobrý deň. A jej kolega, slovenský klavirista, umelec a skladateľ Daniel Špiner. Dobrý deň, Veruže. A prečo práve vy sedíte v tomto štúdiu, tak je to úplne jednoduché vysvetlenie. Od začiatku vojny na Ukrajine, báme sa o tom od februára, ale vojna na Ukrajine, na Donbase už od roku 2014, ale od februára 2022, odkedy začala ruská agresia na Ukrajine, vzniklo na Ukrajine veľké množstvo rôznych pesničiek, rôznych skladieb. Celá Ukrajina spieva napriek tomu, že je vo vojne a chceli by sme v tomto podcaste vlastne sa dozvedieť, o čom spieva vojnová Ukrajina, prečo tieto pesničky sú dôležité, prečo vznikajú priamo počas vojny, priamo počas na frontových líniách, priamo v mestách bombardovaných ruskou agresiou, ruskými granátmi a raketami. No a kto iný nám o tom môže podať viac ako pani Mila Medvedovská, ktorá sa tomuto umeniu venuje už v podstate od svojho narodenia, tak? Áno. Pre tie piesničky je pre tie príbehy, ktoré teraz stali už počas vojny a pre pocit tých ľudí, ktorí píšu tie piesničky a pre ich myšlienky, pre ich život, pre to, čo zažili teraz počas tej vojny. A je rôzne piesničky, je aj veselý, aj smutné, rôzne. Keď to teraz tak analyzujete a keď sa zamyslíte, tak bola tá situácia iná do 24. februára? Bolo to inak ako od 24. februára k dnešnému dňu? Úplne inak, ale ako to povedz, ľudí cítili a rozumieli niečo a veľa hudby stala už taká ako to môže povedz inteligentná áno s tými to, no pretože vy hovorili, že vojna na Donbasi ide od 14. roku a teraz Ukrajinci cítia viac seba ako jedný sa zomkli, ako jeden celok. Jedna spoločnosť, áno, jeden národ i tak bolo. No, ale hudba veľmi kvalitná, pekná, zaujímavá, super, mne to sa páči. Keď to vy tak sledujete, tak je vidieť, že pesničky, ktoré teraz na Ukrajine vznikajú, v podstate veľmi veľké množstvo sa stalo okamžite takými zľudovelými pesničkami. Áno. Hitmi dokonca. A nielen, že medzi ľuďmi, ale aj na internetových platformách, rôznych YouTube kanáloch, obrovské státisíce, milióny počúvateľov, pozerateľov alebo sledovateľov. Ako je to možné? Hovoríte o tom, že to je dôležité, lebo tá hudba vás zomkla ako jeden celok, ale prečo sa tak tým ľuďom páči a prečo ju tak vlastne rozširujú v tak vo veľkom po celej Ukrajine? Myslím, že ten čas, ktorý teraz stal, ľudia cítia sebe viac Ukrajincami i tie ľudové pesničky, piesni, ktoré máme, oni tiež spievajú, aj my tak spievame v svojich
aranžmanách. A teraz veľa takýchto aj ľudových, pretože no, oni chcú cítiť to ukrajinské, to naše, to, ktoré bolo od začiatku, ktoré spievali naše babky, dedky, naši rodičia. Tiež aj majú mesto tiež také piesne. Aby sme na začiatok hneď povedali, prečo ste na Slovensku, tak ja to iba v rýchlosti poviem. Od začiatku invázie na Ukrajinu, tak vy ste odišla na Slovensko, tu ste našli to bezpečie. A okamžite ste sa spoznali s týmto hudobným, s touto hudobnou vlastne kvázi komunitou na Slovensku a tu ste spoznali aj vášho kolegu, pána klaviristu. Ďakujem, Danielu, áno. Špinera. Áno. Daniel, ako tá vaša spolupráca spolu tu začala a čo ste očakávali, že bude chcieť Mila od vás? Predpokladám, že ste mohli predpokladať, že tie pesničky asi budú také, ktoré vznikajú aj tam, lebo všetci Ukrajinci momentálne 24 hodín denne, každý deň v týždni prežívajú tú vojnu, ktorú majú v ich krajine. No, tak napadlo mi viacej odpovedí, alebo teda okruhov, ktoré by som chcel ešte tak z môjho pohľadu. Ale tak určite je to prirodzené, že vlastne aj my na Slovensku, keď spievame naše tradičné ľudové piesne, tak to nie sú buhviaké šťastné piesne. A napríklad, keď spievame verbungské staré piesne, ktoré poznáme, či ja neviem, že Slovenské mamičky, alebo Tam pod Tatrami, to sú naozaj hrôzostrašné texty, ktoré sú pre nás ako keby skôr takou tradíciou, že nevieme prečo, ale to vlastne už spievame, lebo našťastie sme nezažili krvi prelievanie. A viem si predstaviť, že keby, že teraz, chráň Boh, sa to rozšíri ešte aj sem, tá vojna, tak tá pieseň chytí úplne iný zmysel, keď zrazu naozaj budeme tú teplú krv vidieť, ako sa tam na tom poli rozlieva. A to je podľa mňa asi to, čo možno aj Mila myslela na ich tradičné folklórne piesne, ktoré taktiež možno spievavali a necítili vojnu. A zrazu, keď ju zažili, je to tak neprenosná informácia vlastne tá vojna, že až keď tam človek naozaj vstúpi, až keď ovonia a nacíti a pozrie sa na to šialenstvo, tak pochopí, že aha, tak toto je vojna. A práve to, tak, to hovorím, že také šťastie v nešťastí sme mali, že sme sa s Milou stretli, a pretože ona keď došla sem, a, tak si vlastne myslela, že tu neostaneš. Ty si chcela ísť ešte ďalej a južnejšie. A teda ostali tu spolu s dcérou a prišla taká požiadavka zaspievať na odovzdávanie novinárskych cien, alebo teda odovzdávanie novinárskych cien za rok 2021. A Mila dostala tú ponuku, aby tam prišla zaspievať ako profesionálna spevačka. A práve to nás spojilo, a aj to nás spojila práve ľudová pieseň Kalina, ktorú sme si práve na ten večer nacvičili a v takej tej našej verzii, v takej smutno premyšľavo zádumčivej atmosfére. No a tak sme sa nejako stretli v provizóriu, v ktorom Mila je, a tam sme nevedeli, ako budeme komunikovať, ale krása toho celého bola, že tá hudobná reč, ten jazyk je na celom svete rovnaký. Takže vlastne tým, že je vyštudovaná, ja som vyštudovaný, tak sme si rozumeli vlastne bez slov. A čo by som chcel k tej vojnovej Ukrajine, alebo teda čo ja sa spieva tej vojnovej Ukrajine, tak zase ja to vnímam akože z pozície toho človeka, ktorý sa stretol s odidencom, ktorý nechcel odísť. Ktorý tam mal krásny život, pokojný. Človek, ktorý viedol svoju vlastnú hudobnú školu, vyučoval, vybudoval si to celé za tie roky, za celý život. A tá škola je stále funkčná, samozrejme, v limitovaných možnostiach. Presne tak. Takže zrazu ten človek musel odísť, lebo tá priorita bola zachrániť seba a dcéru. A že z môjho pohľadu teda vlastne byť v cudzom prostredí, nechcene, musí byť taktiež vlastne ako keby dennodenný boj s tým, že s kým sa stretávam, kde som, aký jazyk, a čo tam teraz, a kde, s kým sa stretnúť. A na to si myslím, že to je ďalší ešte rozmer tej hudby ukrajinskej, ale aj mimo región Ukrajiny. Práve pre všetkých tých ľudí, ktorí sú nechcene odídení, ktorých práve aj tá hudba im dáva pocit na chvíľu, že sú možno doma.
že nie sú šialene vyhnaní, kde sa musia teraz tváriť, že sú, ja neviem, Slováci, alebo tváriť, že sú Nemci, alebo tváriť, že sú hoci kto iný, Turci alebo Maďari. Ale že môžu na chvíľu mať taký pocit výdychu a nádychu, že síce som odišiel, ale možno vďaka tej hudbe práve ešte stále cítim, že som to ja. Snáď som to zrozumiteľne povedal. Určite. Čo ste si začali vy, pani Mila, spievať ako prvé, keď ste zistila, že Rusi zaútočili na vašu krajinu a keď ste geneticky hudobne stvorená, keď to takto môžem nazvať, lebo naozaj váš profesionálny život začal tým, že ste od malička sa venovala spevu, tancu, dokonca ste mi hovorili, že ste aj dirigovala v istom okamihu, tak určite ste bola smutná, šokovaná, prekvapená, zničená. Ano. A tie emócie ste nejakým spôsobom dávali preč. A odchádzali ste z Ukrajiny do bezpečia aj so svojou dcerkou? Áno. Možno ste ju aj takýmto spôsobom upokojovali, možno ste si aj zaspievali? Čo vás napadlo? Nerýchlo to išlo, keď išli sme na Slovensko. No, ešte Daniel povedal, museli ísť ďalej. Bola stračená a plakala celý dní i mala takú myšlienku, ja nikdy nebudem môcť spievať, pretože spievanie pre mňa vždy bolo optimistické. Ja to bolo spojené s takým pekným životom, s dobrým, s nadejou, dúfaš, keď i vôbec nechcela spievať a nemohla spievať a keď išla, no rozmýšľala, čo mohla by zaspievať i vôbec nič nechcela, nemohla, len plakala, len pretože to stalo tak naozaj rýchlo i ja nemohla seba vidieť v iných emóciách, takých radostí. No, teraz za jeden deň to stal iným človekom. Mm-hmm. Ja nie som spievačka, nie som profesionál, len som mama a ešte taká mama, ktorá nevie, čo robiť, pretože prvýkrát zostali sme len s dcerou dve a manžel zostal na Ukrajine i vôbec nemohla premyslieť, že budem spievať. I keď máme tu kamarátku, ktorá stará sa o nás, Katarína Lesajová, i to ona zaznamenala nás s Danielom i ona mala tú prihlásku na tú novinársku cenu. I ona hovorí, čo môžeš robiť? Ja hovorím, spievala, ale teraz myslím, že ako môžem? Neviem. Takže od 24. kým ste prišla na Slovensko do Bratislavy, tak ste nespievali vôbec nič? Vôbec. Ani ste nemohli si ani len na okamih spomenúť na nejakú pesničku. Ja myslela, že nebudem spievať niekedy. Ja tak cítila, že ja nezmôžem zaspievať niekedy. Ja nemám resurs, ja nemám nič. Ja nemám duše nič. Ja mám len, ako to povedať, ja neviem, pustotu. Ja neviem, kto si, aká moja profesia. Ja neviem nič vôbec. No, nie, ja nemyslela, že budem spievať. I ona hovorí, čo môžeš robiť? Ja som spievačka. Ja som spievala. A na Ukrajine mala svoju súkromnú školu a učila spevu a spievala. I tak to išlo. No, keď sme začali, to nemohli začať s inej piesni, len Kalina. Len Kalina, ktorá no teraz nás ako to identifikuje, môžem tak povedať. Áno, presne. I dáva nám takú aj
nadeju. Nádej. Tá pesnička áno, je o tom, že... Áno, tá pesnička je o tom, že na poli tá červená kalina sa ohne, ako keby zosmutnila, ako keby strátila radosť zo života. Áno, a vy vlastne ten text hovorí o tom, že Ukrajinci tomu kvetu, tej kaline pomôžu zdvihnúť opäť hlavu a pozerať sa opäť do slnka a do budúcnosti. Takže preto vás to asi tak zomkla. Tá pesnička zostala naozaj takým obrovským hitom. Uh-huh. A to je stará? To... Nie? To je stará pieseň. Ona tak, ona stará. No. Ona z 19. storočia ešte ide. Ano, ona má také modifikácie a tam zmenil sa aj text, aj trochu hudba, on taký mixovaný. Ale teraz ho spievajú v tom variante. Text, ktorý spievam aj my, ale ja tiež trochu prerobila záver toho textu, pretože ja tak chcem, ja spievam, všetci spievajú, a my tuju červenú kalinu pidimemo, a my tuju červenú kalinu rozveselimo, a ja spievam, a my tuju červenú kalinu rozveselimo, a my našu slavnú Ukrajinu hej, zbережemo. Mm-hmm. Pretože to je naša najviac také dream, ako to... Sem, áno. Momentálne ako keby bola zhodená na tých kolenách a my chceme zohrániť, znova ju zdvihnúť na nohy. A každýkrát, keď spievam, ja to môlim, že ja to chcem. A vy tú kalinu červenú aj spievate presne takýmto emočným spôsobom smutným. Vy, keď ste ju aj spievali, vy sa aj pri nej... Vy máte slzy v očiach, aj teraz to vidím. Áno, A to je presne tá ďalšia podľa mňa sila tej hudby, že tak ako pre ľudí, ktorí bojujú na Ukrajine, alebo ktorí stále na Ukrajine sú, alebo pre všetkých, ktorí opustili svoju vlasť, tak tie slzy sú strašne, strašne oslobodzujúce. A tá hudba k tomu dopomáha. A práve my, keď sme sa prvýkrát stretli a sme skúšali cvičiť tú pieseň Kalina, tak sme plakali. A ja mám pocit, že vtedy si sa trochu tak aj nadýchla. Že zrazu, že ako keby, že sa vyvetral na chvíľu, prišiel nejaký vzduch alebo závan niečoho takého, čo spôsobilo nádej. Tak prelomilo to na Slovensku práve to opätovné vaše spievanie alebo zamyslenie sa nad tým, že začnete spievať, prelomilo ten smutok, to nešťastie, ten blok z toho, že čo budete vlastne robiť, lebo ste povedali, že ste 24. februára ste sa zo speváčky a z umelkyne stala obyčajná mama vašej dcery, ktorá potrebovala zachrániť dieťa, seba, rodinu a prežiť. Áno. Toto sa stalo tu na Slovensku. Áno, teda. Teraz pomohlo mi to. A teraz už cez hudbu môžem vyraziť tie emócie a tie myšlienky, ktoré chcem. A presne to robia teraz Ukrajinci. A poďme k trošku veselšiemu, ale prvá pesnička, ktorá bola taká, že mne to tak pripadalo, bola vlastne tá vaša ukrajinská hymna. Tá sa začala spievať. Asi bola najspievanejšia pesnička na svete v tomto okamihu, v tých prvých mesiacoch. Áno. Dovolím si to takto tvrdiť. Prečo je tá vaša hymna taká... Ona sa dobre počúva, je melodická, je naozaj veľmi pekná. Veľmi komplikovaná. Áno, veľmi pekná. Áno. A umelci ju hneď začali spievať, aj obyčajní ľudia. A potom tá kalina tak prišla. Prečo to vlastne v takomto poradí, dá sa povedať? Je silnejšia, bola silnejšia tá hymna ako tá kalina? Ako je to najsilnejšia pesnička Ukrajiny? No, vyzerá to tak. Teraz vyzerá to tak, pretože máme taký bojovný duch, a nebudem zdávať sa a budem bojovať a budem veriť a budeme bývať, pretože my máme taký charakter, že nebudem dlho plakať len ja za všetku krajinu a všetci budú bojovať a tým spevom podnímajú sobie ten duch
a chcú cítiť seba silnejšími, odhodlanie, aj odvahu dáva to, aj spieva, aj ten spev dáva aj vojakom samotným odvahu. Áno, dáva všetky. Keď som sa aj na frontových líniách bavil s vojakmi práve aj na túto tému, tak áno, aj keď človek ide do posilňovní, tak si pustí nejakú takú dynamickú, burcujúcu pesničku do sluchátok niektorí, tak. Oni mi hovorili, že oni si tiež, keď môžu, tak púšťajú tie pesničky, aj tie smutné, aj tú Kalinu, aj tú hymnu, ale aj potom tých moderných aj reperov, lebo na Ukrajine momentálne o vojne spievajú nielen rockery, áno, folkloristi, uh-huh, umelci, operní, uh-huh, speváci, uh-huh, obyčajní ľudia, ale aj reperi. Tie pesničky sú naozaj, naozaj sú veľmi dynamické. Áno. Čo hovoríte na to vy? No tak hovoríme tak, áno. Veľmi super, tam je super hudba. Áno, a ja počúvam tiež a pomáha mi to. Všetka tá hudba, aj páči sa mi aj rap, aj to, čo ste hovorili. Všetka, aj ľudové, aj funk, aj punk. Všetka hudba, tá, no, ona pomáha. Ona cez ňu môžem vyraziť nielen myšlenie, aj pocit, svoj pocit. Daniel, keď ste zmilo zostavovali váš program vlastne, lebo momentálne už pôsobíte ako dvojica, máte desiatky koncertov za sebou na Slovensku, predvianočné koncerty. V prvom okamihu Mila od vás chcela čo? Budeme sa fokusovať na vojnový stav na Ukrajine, alebo budeme ten repertoár skladať z rôznych emócií, rôznych melódií, aj keď texty budeme šiť alebo písať, tak nebudete sa len venovať tomu konfliktu. Čo od vás chcela? Ako to bolo? No práve, že ja som mal skôr pocit, že Mila, a to je asi prirodzené, ale nevieme si to predstaviť, že keď niekto odíde a musí odísť, tak taká možno prírodzenosť v danej situácii je skôr rýchlo sa učiť reč daného národa a spievať možno ich rečou, aby som možno bol prijatý. A Mila tak tiež mala chuť tak hneď, že poďme, že slovenské piesne. A ja hovorím, že nie, že ostaňme v tom, čo ti je najprirodzenejšie. A to je vlastne práve tá kultúra ukrajinská. Čiže ja som ju tak nejako snažil sa iba povzbudiť k tomu, že je super, že chceš sa učiť reč krajiny, v ktorej si. Ale zároveň môžeme práve vďaka tej ukrajinskej hudbe stále pomáhať nielen tebe, ale aj všetkým tým ľuďom naokolo. No a práve tá ľudová hudba, ktorú sme si zobrali, alebo teda z ktorej sme vyskladali ten program náš celý, tak sme tú ľudovú hudbu modifikovali a prearanžovávali práve do takého niečoho, čo už sa dá nazvať nejakým moderným. Ale nie hip-hopo, repo, ale skôr takým na jazzlo, klasicko, šanzónovo a pesničkovo. Čiže v tom duchu moderným. No a pre mňa to bolo najprirodzenejším spôsobom, lebo ja s tým, že som sa narodil a vyrastal na východnom Slovensku, čiže aj rusínska kultúra ako taká je pre mňa prirodzeným, ako keby prirodzenou súčasťou života, tak zrazu to bolo pre mňa fantastické zistenie, že keď ona spieva ukrajinsky, že ja všetkému rozumiem. Dokonca nerozumiem anglicky, takmer ani slovo, lebo hovorím nemecky, ale keď ona spieva svoje rodné reči, tak pre mňa je to, že wow, že my sme naozaj takto blízko k sebe práve aj vďaka tej hudbe. A ešte ste sa v mladosti tuším aj učili, nie? Po rusky. Či ste to ešte zachytili? Ja už som to mal také, že dobrovoľné, lebo tým, že som sa učil nemčinu, tak ešte som mohol aj si vybrať iný jazyk, tak som si vybral aj rusky, čiže a ja ešte čo to pani majú, ale tak akože hlavný komunikačný kanál práve je teda ukrajinská hudobná alebo hudba ako taká. Áno, a vy sa na seba pozrete a stačia vám len mimický pohľad a už viete, ktorý to nejaký tam má ísť kde. Tak vy ste si veľmi rýchlo sadli, nepochybujem o tom, to ste umelci, profesionáli, tak toto je. Ale keď sme sa bavili o tom, alebo keď sledujeme aj tú tvorbu momentálne ukrajinskú, aj s historikmi, etnologmi, keď som sa o tomto rozprával, tak mi povedali, to je fenomén, ktorý zažívame teraz a sledujeme na Ukrajine, vo svete. Takýmto spôsobom počas vojnových konfliktov pesničky v takomto rozsahu nevznikali. A
tejto všeochuti, tohto celého mixu, celej tej hudobnej scény. Každý tam v podstate, kto má hudobný sluch alebo trošku tvorí, tak dokáže napísať pesničku. A naozaj Ukrajinci, ja hovorím, sú veľmi kreatívni. Nielen v tom, akým spôsobom bojujú, ale aj v tom, akým spôsobom podporujú seba, ten národný duch a to bojovníctvo. Aj to podržanie si toho, tej solidarity a toho zomknutia. Tak o čom sú Ukrajinci vlastne naozaj schopní spievať? Lebo v tých pesničkách spievate nielen o Ukrajine, nielen o národe, nielen o vašich pocitoch, smútku, ale vy spievate, dokonca ospevujete aj zbrane, ktorými bojujete. No, takže áno. Toto mi vysvetlíte. Prepáčte. No to myslím, že sme sú takí, na, takí ľudia, ľudia, áno, sú takoto po ľudia, ktorí spievajú v rôznych situáciách a tá situácia, ktorá teraz existuje, tá naviac im, nám všetkým ide pri tie spievy, pri tie hudby. Nemám toľko slov, neviem, ja to môžem len po ukrajinsky to vyraziť. Jedna z takých veľmi, veľmi sledovaných a počúvaných a spievaných pesničiek je pesnička, ktorá ospevuje Bayraktar, čiže dron. Áno. Čiže tureckú firmu, ktorá vyrába tam drony. Je všetko, aj poznáte ruský karab. Áno. Čo mi na tú pesničku hovoríte? To je super. Je to super. Všetci sme počúvame, ako to ano, bude. Počúvate. Počúvame a to robí nás silnejšie a veselejšie. Áno, ono, rôzne pesne aj je dôležité pre tie aj Hajmars, aj Bayraktar, áno. A pre tie husy. Alebo banderové auto, Bandera Car, to je vlastne Hirmarsy, čo sú, takže raketové systémy na kolesách, tak to volajú, že to sú Bandera Cars. Takže ste kreatívni aj v tých názvoch, ale a je to dôležité. Ano. Je dôležité. Hvala Bohu, nie všetci plačú, ale môže plačú, ale nie toľko, koľko ja plačem. Bandera Automobil, tam som spomenul. Áno, áno. A robia tie pesne, ktoré oni dôležité aj pre ľudí, aj pre našich bojovníkov, pretože oni tam počúvajú a oni potrebujú tie pesne. A teraz mi napadlo, neviem prečo, ešte nebola vojna, ale sme vedeli tie piesne, ktoré boli v tú veľkú, druhú svetové. Áno. A ja mala takú myšlienku, ja neviem prečo. Teraz ja len to spomenula. Keď by bola vojna, aké piesne sme spievali? Čo to bolo? Prečo by sme spievali? I teraz vy hovoríte pre to, a teraz máme naozaj taký plast, ja neviem, ako to poviem, týchto piesen, ktoré sa narodili už majže celý rok, ktorými máme, a oni rôzne, a oni sú rôzne, a oni naozaj veľmi pekné, aj veselé, aj smutné, aj pre tie škála tých tém. A teraz ja vidím, a teraz ja môžem počúvať, a teraz už ja viem, aké piesne sme spievame, i aké piesne sa narodžujúce, ako áno, to raždajúce, vznikajú, áno, vznikajú, narodila sa pes, alebo teda vznikla pieseň. Po čas tej vojny, áno. Tak fenomén je ešte možno práve aj v tom, že môžem sa myliť, ale samozrejme, dajme tomu 20 rokov dozadu, neexistoval možnosť
sa tak rýchlo dozvedieť o tom, že akou zbraňou sa bojuje a zložiť na to pieseň. A neexistovala, dajme tomu, ani možnosť tak rýchlo rozšíriť alebo nahrať si to a zverejniť tú pieseň. Čiže možno, že aj v druhej svetovej vojne vznikalo kopec vojenských piesní a len časť z nich tradíciou nejako prežila. Ale práve možno tou hudbou sa snažili osviežiť aj tí ľudia, ktorí bojovali nie v digitálnej dobe, ako máme teraz. Čiže fenoménom je ešte aj to, že vlastne hoci kto si zloží pieseň, ju vie zverejniť a vlastne takto sa to vie vlastne veľmi rýchlo šíriť. Čo je samozrejme veľmi dobre na to, že povzbudzuje to potom vlastne celý ukrajinský ľud. A to bolo, ale pani Mila povedala zaujímavú takú myšlienku alebo také zamyslenie, že a vy takisto to potvrdzujete. Koho by napadlo, komu by napadlo pred 10 rokmi spievať o drone, že? A čo by sme vedeli o dronoch? Čo by sme vedeli o nejakom Bayraktare alebo o nejakom Himarsi? A aká je významná taká zbraň na dosiahnutie, dajme tomu, slobody alebo obrany svojej vlasti? Ono sa to zdá smiešné, veselé, ale je to podstatné, lebo áno, aj počas druhej svetovej vojny sa ospevovali alebo vznikli následne po vojnách vznikali tie piesne, ktoré ospevovali hrdinov, vojakov, ano. Aj po druhej svetovej vojne, tak. Aj Kaťuše sa ospevovali. Uh-huh. Dneska artiléria, granatomety a raketomety, vlastne toto je to, čo ospevujú aj Ukrajinci a žiadajú a vedia, že toto im dokáže zavrieť to nebo a pomôcť braniť sa pred tými útočiacimi ruskými raketami. Čo myslíte? O čom ešte vznikne pesnička? Lebo zatiaľ som nepočul takúto pesničku na Ukrajine, napríklad do šoférov autobusu, ktorý by mohol, lebo tiež evakuuje tisíce ľudí aj deti, že? O čom ešte vznikne? Ešte. Podľa vás. Aby Putin zomrel. A ja myslím, že už máme. Už je takých piesní dosť. Áno, ale hovoríte to, čo som sa chcel spýtať vlastne. Časť tých textov, ktoré vznikajú, a najmä tie, ktoré piesne ospevujú teda zbrojné sily Ukrajiny, čiže ozbrojené sily Ukrajiny, tak tie texty sú často aj, ale aj tie iné, sú často aj veľmi také, naozaj, že v jednej pesničke sa spieva, že neviem, či Volodia alebo Ivan, takže oslovujú takto tých nepriateľských vojakov, že keď už si sem prišiel, už to nerieš, už nemôžeš sa vrátiť späť, už si len priprav čierne vrece. Čierne vrece, lebo tam skončíš, alebo že jediné možné miesto, kde na Ukrajine môžu byť ruskí vojaci v okupinných územiach, tak je 2 metre pod zemou. Takže tie texty sú naozaj veľmi také tvrdé. Ano. Sú aj brutálne v istom okamihu. Je to dôležité, aby to tak bolo? Myslím, že to my nemôžem, no teraz my už pochopili a porozumeli, prečo stala tá vojna a sme chceme, aby nás počuli nielen Ukrajinci to čujú, aj Rusi. I to už posledná taká moc, ktorá piesne a oni to počujú. Oni môžu nepočuť nejaký rozhovor s niekým, ale piesne má taký takú moc. Oslovuje. Áno, áno. Ona projde, ona bude bývať, ona projde cez čas a príde k ním, oni počujú i my chceme ako to vysloviť, vyraziť svoj pocit a svoj hnev a svoj teraz ťažby. Ťažby a takisto aj určiť hranice. Áno, hej? Áno, aj, áno. Kde je váš domov a prečo to je takto, ako áno, to je. Áno, pretože rôzne emócie, oni bývajú rôzne, aj takí majú mesto a oni, spievame aj tak. Áno. A nedá sa tomu nič vytýkať, lebo ako ste aj vy spomenuli, slovenské mamičky, napríklad aj tam je nejaká výčitka, samozrejme, že? Takže vypláte si dieťa a potom ho dávate na vojnu. A ono a ešte aj tá sila hudby, vlastne, keď si predstavíme, že sme nejako naverbovaní šialencom a chtiac, nechtiac musím niekam ísť a možno neviem kam a zrazu som niekde, kde musím niekoho zabíjať a neviem prečo.
A zrazu tá sila hudby, keď si vypočujem, že čo spieva tá protistrana cez internet alebo cez hocičo, že oni ma neznášajú a vlastne ja som pritom ich vnímam jak bratov, lebo viem si predstaviť, že väčšina tých ruských vojakov nie sú tak zmagorení ako ich vedenie, ktoré je v tepľunku doma niekde inde. Hej. Tak aj tá sila hudby, ak musí spôsobovať, čo za rozpad morálky musí spôsobovať, to keď si teraz ja niekde ani neviem, kde ma vysadili, pochádzam z nejakého kúta zemi, kde vlastne hej, a teraz som niekde skončil, že mám ísť niekde zabíjať, že vlastne, aha, dobre, tak idem a teraz zrazu si vypočujem, jaká nenávisť voči mne je v tej hudbe, tak podľa mňa ma to rozloží úplne. A čiže tá sila, o čom spieva vlastne tá Ukrajina, je aj v tomto veľmi silnou zbraňou pre agresora, ktorý tam je. A ľuďom sa to páči, tie sledovanie sú naozaj v miliónoch, tie pesničky, ktoré sú také známe. A keď človek ide aj len na YouTube a začne dá vojna, Ukrajina, piesne, toto, tak sú to sú stovky perfektných pesničiek. No, a videí, ktoré sú robené ako videoklipy práve z tej vojnových situácií, tie sekvencie z bojov a takto ďalej, čiže tam to vidieť. No, prišiel no, mi na ume. Áno, ja som chcel iba ešte doplniť, že ak pribola ešte tu otázka, že o čom sa možno ešte spievať bude. Samozrejme, že v tejto situácii šialenstva a hrôz, ktoré sa dejú, si to ešte nikto nevie predstaviť. Ale jedného dňa dúfam, že dojde k situácii, kedy bude musieť dôjsť k odpusteniu. A to je ešte zatiaľ nepredstaviteľné pre nikoho. Ale ešte to je zatiaľ vôbec ani neexistujúce neotvorené dvere, ktoré sú, o ktorých sa možno niekedy začne spievať. A kež by to bolo čo najskôr. To je, v podstate už hovoríte k tomu, k záveru, čo som sa chcel spýtať. Viete si predstaviť, že by ste spievali takéto piesne teraz už, ale s textom o odpustení nepriateľovi alebo agresorovi? Vieš čo, odpustenie? No, to ja rozumiem. Ešte nie. Ešte skoro. To je jasné. Ešte nie. Presne tak. Tak dúfajme, že k tomu dôjde. Pretože veľa dlho nebola som doma. Ešte nie. Tak. Dúfajme, že k tomu raz dôjde. Všetko chce svoj čas. Aj k tomu odpusteniu asi raz bude musieť ísť. Môže to byť desiatky rokov, kým k tomu dôjde. Texty budú fungovať, budú sa písať. Vrátim sa len k tomu, čo ste vyhovorili, že aj vy ste to, pani Mila, povedala, že aj tí ruskí vojaci počujú tie pesničky. Je to pravda. Je na internete aj video záznamy, kde ruský vojak v zákope hrá. Asi zrejme počúva nejakú rockovú hudbu, lebo hrá ako keby na gitare a na svojom samopale, aby mu tam potom pošlete granát. No, takže je to aj také satíra v tomto takomto ponímaní kvázi, ale je to tá vážnosť situácie. No, o čom vy budete robiť najnovšie pesničky? Čo vás čaká, povedzte? Mám takú myšlienku, chceme urobiť niekoľko svojich vlastných piesen a ja myslím, že to ja to chcem volať ako list ku sebe a pre môj príbeh a pre moje emócie, ako ja to teraz prežívam a chcem dohodnúť so sebou o tom, o čom vy hovorili. A chcem mať a odpustiť a nájsť v sebe tie síly, ktoré urobia. No ale myslím, že to bude cez neviem kedy. Ale no tak chcem porozprávať za sobou cez tie piesne a cez moje príbehy s dcerou, s inými ľuďmi, s tým, čo zastala tu na Slovensku. Môže bude to tak. A Daniel vám k tomu
pravdepodobne bude veľmi intenzívne pomáhať. Dáte do toho krásne tóny. Veľmi rád, lebo je to ťaživá situácia pre všetkých nás, ktorí sa naozaj, že máme v sebe ešte stále tú ľudskosť. A keď to môže môj prínos pomôcť komukoľvek, aj keby, že iba tebe, tak stále to stojí za to. A zároveň ešte máme taký plán a dúfame, že vyjde, že to autorské, o ktorom vlastne Mila teraz začína písať, o tom, čo naozaj zažila a zažíva a čo by chcela, ako si to predstavuje a aj to odpustenie, tak popri tom ešte by sme sa chceli venovať vlastne aj tej takej tradičnej ľudovej ukrajinskej hudbe, ktorú by sme taktiež chceli nahrať a zároveň ešte, ak sa to teda podarí, tak máme už taký plán, že možno sa spojiť aj s nejakým naozaj symfonickým orchestrom a odprezentovať celý taký koncert vlastne autorských aranžmánov do tej pôvodnej tradičnej ukrajinskej hudby. Tak ja dúfam, že vám to vyjde. Ďakujem veľmi pekne, že ste boli hostiami v našom 24 podcast v štúdiu. Rozprávali sme sa o tom, čo momentálne počúvajú, o čom spievajú Ukrajinci, o čom spieva vojnová Ukrajina. Ďakujem veľmi pekne ešte raz. Spievačka, skladateľka Mila Medvedovská, tak? A Daniel Špiner, hudobný skladateľ, klavirista. Ďakujeme. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem.